Petržalka hospodári s miliónovými prebytkami už niekoľko rokov po sebe. Chcete vedieť, ako je možné, že väčšina samospráv je v strate a Petržalka v takom veľkom pluse? Ahoj, Vice. Čau, Vice. Treba šetriť. To je prvá vec, ktorá napadne každého však. No zlé jazyky tvrdia, že šetríme na investíciách a preto sme v takom veľkom prebytku. To nie je pravda. Vieme to doložiť aj číslami. Naše investície sú teraz historicky najväčšie. Je však pravdou, že od nástupu starostu Hrčku sme v prvých rokoch šetrili aj na investíciách. Ale iba na takých, ktoré bolo treba objednať draho a dodávateľsky. Vedeli sme, že vo vlastnej réžii to budeme vedieť urobiť lacnejšie. Napríklad kosenie trávy, údržbu ciest a orezy stromov si Petržalka dlhé roky objednávala. Aby sme to vedeli urobiť sami, potrebovali sme stroje, ľudí a pre nich aj zázemie. Takže sme investovali do nákupu strojov a zamestnali desiatky nových kolegov. Okrem toho sme kúpili celý areál za 2,6 milióna eur, ktorý teraz slúži pre údržbárov. Ostatné samosprávy majetky predávajú a služby kupujú. Už chápete ten rozdiel? Skutočná investícia je taká, vďaka ktorej dlhodobo šetríte alebo generujete priamo zisk. Rovnako pristupujeme k rekonštrukciám chodníkov s vlastnými finišermi. A onedlho začneme robiť vo vlastnej réžii aj bežecké dráhy. Hospodáriť s prebytkami má však aj iný dôležitý význam. Väčšina rozpočtu Petržalky sú nevyhnutné náklady a len malá časť ostáva na rozvojové projekty. Ak vieme, aký sme mali prebytok v minulom roku, vieme si v rovnakej sume naplánovať investície do ďalšieho roka. Nemusíme sa spoliehať na predikcie, ale zodpovedne sa prikrývame iba takou perinou, na akú máme. A keď sa stane niečo nepredvídané, ako napríklad COVID, vojna na Ukrajine, inflácia, drahé úvery, Alebo zásahy štátu či magistrátu do nášho financovania, neskončí to u nás stratou, ktorú je následne potrebné sanovať z úveru. my aj napriek zlým časom investujeme historicky najviac. Kúpili sme ďalší areál s halou na Dražďaku, tu ideme tento rok rekonštruovať. A na jeho pozemku sme vybudovali klzisko. Postavili sme tiež úplne novú športovú halu na Pankúchovej. Zrekonštruovali športovú halu na Prokofievovej a za rok opravili 50 000 metrov štvorcových chodníkov. A to je nám trápne chváliť sa úpravami v školách a škôlkach, pretože to pokladáme za úplnú povinnosť. A na to, že sme vytvorili stovky miest v škôlkach, pomaly aj zabúdame. Nezabúdajme však na to, čo tomu predchádzalo. Hrčkov mozog Kvalitní kolegovia na úrade a zodpovedné hospodárenie. Zabudol si na pozvánku. Nezabudol. Len si predstavujem Petržalku o 10 rokov, keď pôjdeme rovnakým tempom ako doteraz. Peknú históriu píše aj jedno veselé podujatie, ktoré sa koná už po 23. raz. Petržalský maškarný ples. Fantázii sa medze nekladú, masku si môžete vyrobiť alebo požičať. Vstupenky kupujte, kým ešte sú. Tešíme sa na vás.